Príjemný, dobrý večer želám všetkým divákom. Tu je toľko svetiel naokolo, že ja sa cítim niekedy ako aj gyros. Ale nie, stále som to ja, Michael Satmári, a keď som bol malý, spával som na poschodovej posteli. Sa mi tam nezmestila ani perina. Prikrýval som sa plafónom. Ale to už je dávna história. My sme tu a teraz. A začína sa Low Slow. Vtipný úvod máme za sebou a býva u nás zvykom, že sa ešte vždy na začiatku predstavíme, takže vítam najprv Petra. Dobrý večer vám prajem. Som z Bratislavy, z Petržalky. Pracujem ako webdesigner a medzi moje záľuby patrí bicyklovanie, potom stolný tenis a badminton. Čiže šport. Šport, áno. Budem vám držať palce. Druhým v poradí je Marián. Dobrý večer. Dobrý večer. Prichádzam taktiež z Bratislavy, z Kramárov. Pracujem ako účtovník, ženatý, jedna dcéra a zo záľub šport a cestovanie. Ďakujem veľmi pekne. Katka prichádza z ktorej časti Bratislavy? Katka prichádza z východného Slovenska, rodená Košičanka. Pracujem ako informátorka, záľuby, klasické križovky, preto som tu. V lete plávanie, kúpalisko, nejaké kvízové hry. Čo znamená, prosím vás, tam výlet do informátorka? prírody. Informátorka vrátnička. Á, takto, lebo som myslel, že to je niečo tajomné. Že máte tiež... Ne, to nie je ono. Dobre. V poriadku, predstavenie máme za sebou a môžeme ísť do prvého kola. V ňom vás čaká 10 viet. V každej vete sa ukrýva slovo alebo slová. Nájdete ich pri čítaní zľava doprava alebo sprava doľava. Za každú správnu odpoveď máte 5 eur. Za nesprávnu vám 5 eur odpočítame. Experiment a VAT sú relácie moderátora Gregora Mareša. Vo vete odhalte pojem správa. Peter? Ústava. Ústava je správne, áno. V stredu navštívila naša tetka rabína. Vo vete nájdete výbavu horolezca. Peter bol najrýchlejší. Karabína. Karabína. Lákajú ju tajomstvá pražského podzemia. Vo vete sa nachádza vlákno z tropického stromu. Marián. Juta. Je to tak. Juta. Lane sa triasli, jelenia ruja sa začala. Objavte vo vete dva geologické pojmy. Marián? Trias a Jura. Trias a Jura. 5. Učiteľka doniesla kostru na hodinu biológie. Vo vete sa skrýva súčasť hudobného nástroja. Opäť Marián. Struna. Struna. Áno. Akrobat si rutinne natiahol lano vo veľkej výške. Vo vete hľadajte výraz z cestovného ruchu. Peter. Turista. Turista. Na dedinskom dvore mekotali hladné kozy. Vo vete je ukrytý kozmonaut. Marián. Remek. Remek. Na teste dostali študenti definíciu siločiary. Vo vete sa nachádza skladisko. Katka. Silo. Silo. Áno. Nečakali progres, ale malý pokrok sa dostavil. Odhalte vo vete tenkú doštičku. Peter. Lamela. Lamela. Posledná skrývačka pred nami. Docent žiadal doktorandov o poriadok na prednáške. Vo vete sme skryli dopravné zariadenie. Peter. Ropovod. Áno, je to ropovod. A ropovodom sme ukončili aj zároveň prvé kolo. Pozrime sa na váš stav kont. Peter 25 eur, Marián 20 eur a Katka 5 eur. A my sa presúvame do kola druhého.
Pred nami sú 8 smerovky, to znamená, že budete loviť slová v 8 smeroch. Slová musia mať minimálne 5 písmen. Za každé nájdené slovo máte 10 eur. Prvý začína Peter, môžete si vybrať tému 1, 2 alebo 3. Tak 2 si vyberám. 2. Skrývajú sa tam ženy a ženské bytosti na S. Nech sa páči, vaša 8 smerovka. Sadzačka, Sibila, Strina, Slečna, Silfa, Snopka, Servírka, Sokyňa, Suseda, Starka, Sirota, Sklárka, Sestra, Seňora, Sveta. Čas uplynul. Ja len som mal, vy ste povedali aj Silfa? Hej. Áno, ja som mu tiež počul, takže ešte by sme mu tam mohli dodať. A to znamená, že máme 14 správnych slov ulovených 8 smerovke. Ešte tam boli skautka, slúžka, siláčka, svetá, svokra. Svokra. To nejde dohromady. Žartujem. Marian. Číslo 1. Číslo 1. Vy budete loviť slová muži na písmeno K. Nech sa páči, tu je vaša 8 smerovka. Kasár, kapelník, kartár, kanibal, klient, kinofil, kefár, katan, kazár, kardiak, katolík, kolak, Nie. kapitán, Stihli sme ešte aj kapitána. 12 ulovených slov v 8 smerovke. Ešte tam boli kanonik, kantor, kaplán, kazisvet, klamár, klasik a zo pár ďalších. V Katke zostala už iba jedna téma a sú to súčasti ľudského tela končiace sa na písmeno O. Nech sa páči, vaša 8 smerovka. Hrdlo. Vlákno.
bedro, koleno, svalstvo, väzivo, púzdro, rameno, vajíčko, spojivo, embryo, Potlesk patrí vám, pani Katka, 11 ulovených slov. Ešte tam boli slova na končiace sa na O, napríklad brucho, ďasno, kladívko, chodidlo, tkanivo, stehno a tak. Peter má 165 eur, Marian 140 eur a Katka 115 eur. Poďme do tretieho kola. V treťom kole máme pre vás pripravené hádanky. Vašou úlohou je vytvoriť najprv základné slovo, z ktorého pridaním, odobraním alebo zámenou jedného písmena za iné písmeno vytvoríte úplne iné slovo. Za správnu odpoveď sa považuje uhádnutie oboch slov. Ak odpoviete správne, pripočítame vám 10 eur. Ak nesprávne, 10 eur odoberieme. Poďme teda na prvú hádanku. Zo stolovej hry vytvorte hudobného skladateľa. Marian. Šach, Bach. Šach a Bach, áno. Zo synonyma pre nadšenie, elán, utvorte antonymum slova východ. Zápal a západ. Z obľúbenej ryby urobte íver. Katka. treska, trieska, Treska a trieska. Z piesočnatého pobrežia vytvorte rovinu. Marian. Pláž, pláň. Pláž a pláň. Zo synonyma pre záhon utvorte ženu pri kolovrátku. Hriadka a priatka. Z anglickej objemovej miery vytvorte zbožnú úctu. Pinta a pieta. Zo synonyma pre kanál utvorte dopravnú značku. Katka. stoka, stopka, Je to tak správne, áno. Stoka a stopka. Z členov kočovného kmeňa urobte prehodením písmen bystrinu. Avary a riava. V nasledujúcich hádankách poprehadzujte písmená v slovách tak, aby ste vytvorili nové slovo. Zo slov robia, bard vytvorte priezvisko slovenského herca. Bibarbora. Zo slov nosia vedro a značky draslíka utvorte ihličnatú drevinu. Marian. Kosodrevina. Kosodrevina je správna odpoveď. To bola posledná hádanka tretieho kola. Pozrime sa na stav vašich kont. Peter 165 eur, Marian 170 eur a Katka 135 eur. Všetko je otvorené, vyrovnané. O tom,
Kto postúpi do finále, rozhodne 4. kolo. No a v ňom vás čakajú krížovky. Vašou úlohou je pochopiteľne vylúštiť tajničku. Na to musíte uhádnuť 8 slov. Za každé uhádnuté slovo získate 5 eur. Za správne vylúštenú tajničku 80 eur. Ak budete lúštiť tajničku a nebude správna odpoveď, o 80 eur prídete. Môžete sa rozhodnúť aj tajničku nelúštiť. V takom prípade vám nahraté peniaze za správne uhádnuté slová zostávajú. Prvý si vyberá tému Peter. Číslo 2. Číslo 2. V tajničke sa nachádza ruský laureát Nobelovej ceny za literatúru. Nech sa páči, tu je vaša krížovka. Gerbera, Kvetnaga, 1. Slona, 3. 4. Exodus. Sušienky keksy. 7. Barista. Trojboj 8. Šestka, o šestky, najvyššie číslo na kostke. Budeme lúštiť? Budem lúštiť Brodsky. Pozrieme sa, či to je ozaj Brodsky. Áno, Brodsky získal Nobelovú cenu za literatúru v roku 1987 a chýbala nám tam ešte 2 a sú to mikróby, mikroorganizmy. Dovoľte teraz, aby som vám zarecitoval 1,5 hodiny z Brodského prózy. Nie, nebojte. Marián. Číslo 1. Číslo 1. V tajničke sa skrýva nórski nositeľ Nobelovej ceny za literatúru. Nech sa páči. Tu je vaša krížovka. 1. Alabama. 2. Zbojník. 4. Dvorec. 5. Arnold. 6. Srdce. Nie. 7. Kolombo. 8. Planina. 6. Dieťa. Nie. Tajnička? Bjornsson. Pozrieme sa, či je to naozaj tak. Áno, Bjornsson. 3 je Violently Happy. Bjork. A vzor stredného rodu je mesto. Pre Katku už zostala voľná len jedna téma a to, v tajničke je ukrytý tentoraz americký spisovateľ, ktorý získal Nobelovú cenu za literatúru. Nech sa páči. Vaša krížovka. 1. Hoffman. 2
Trojka, pstruh. Nie. Zubáč. Nie. Ten nie. Peťka, dekolt. Šestka, ninja. Tajničku nebudeme skúšať. Franklin, nie. Nie. Časový limit uplynul. Poďme si teraz tajničku vylúštiť spolu a zistiť, či váš tip bol správny. Dvojka, kolíska reggae, parodisko Boba Marleyho, Jamajka. Naša dravá ryba je šťuka. Reakcia organizmu na podnet reflex. Vyzná sa v zákonoch krásy ja, estetik, samozrejme, a ľadový povlak na ceste je námraza. Čiže tajnička je Faulkner, to je americký spisovateľ, držiteľ Nobelovej ceny. Čiže to znamená, že keďže ste si tipli nesprávne, musíme vám teda zobrať 80 eur, ktoré potom, keď budete vychádzať zo štúdia, dáte mne. Žartujem, samozrejme, že nie. A týmto sme ukončili 4. kolo. Najmenej nahrala pani Katka, 70 eur, Marián má 280 eur a Peter rovnako 280. Pani Katka, ďakujeme, že ste prišli. Ďakujem aj ja, bolo Majte to sa veselé. pekne. Ďakujeme. No a nás čaká veľmi, veľmi vyrovnané finále. Predtým, ale ešte než začneme naše finále, tak treba povedať, že niekedy sa stáva, že je niečo tenkrát poprvé. Ja v mojom veku toho nezažívam už veľa, ale teraz naozaj v histórii lovu slov sa prvýkrát stalo, že do finále ste postúpili s absolútne identickými sumami, 280 eur, ale bude začínať Peter, lebo je pri prvom pultíku. Takže, čo vás čaká, páni, vo finále? Vašou úlohou je odhaliť čo najviac slov, ktoré sa dajú vytvoriť z danej sady písmen. Ulovené slová musia byť podstatné mená v prvom páde jednotného čísla s exaktným počtom 5 písmen v jednom slove. Vylúčené sú mená osôb, zvierat, priezviská a zemepisné názvy. Nenachádzajú sa tu slová označené ako subštandardné, nárečové alebo slangové. Páni teda, nech sa páči, tu sú vaše písmená. Peter začína. Peklo. Povel. Peter. Marián. Peter. Lievik. Nie. Marián. Dielo. Áno, dielo tam je. Marián. Lipit. No áno. Peter. Povel. To už bolo. Povel bol. Marián.
A Peter. Úsmev mám na tvári, lebo vy ste ako dvaja bratia v zbroji. Pozrime sa ešte na slová, ktoré tam boli. Napríklad kopov, lepok, odlev, odliv a ďalšie. 380 eur má Peter a Marian 380 eur taktiež. Takže nás čaká rozstrel. No a v rozstrele sme preto, lebo za normálnych okolností podľa štatútu aj za rovnakého stavu finančného by zvíťazil ten, ktorý by vo finále nahral viacero správnych odpovedí. Ale keďže aj tie ste mali rovnaké po dva, obaja, to znamená, že preto rozhoduje ten rozstrel. A ten rozstrel budú skrývačky. A ja vám teraz prečítam vetu a kto skôr nájde vo vete slovo, môže ho opäť čítať zľava doprava, sprava doľava, prihlási sa, odpovie správne, stáva sa víťazom. Takže, pripravený? Vodič autobusu zabuchol Erike dvere pred nosom a hľadáme výbušný typ človeka. Peter. Cholerik. A je to cholerik, áno, a je to správne. Marian, boli ste vyrovnaní, absolútne vyrovnaní. Ďakujem, že ste prišli. A Peter vyhral. Fúha, boli to teda riadne nervy celkové. Bolo to náročné, áno. No, a preto ma veľmi zaujíma, že či teda máte chuť si tieto nervy zopakovať ešte raz, alebo zobrať si sumu a ísť domov. Beriem sumu a idem domov, ďakujem za... Taktiež. Áno. Stačilo. Boli to riadne nervy, až do konca. Dobre, ďakujem pekne. Priatelia, keďže Petrovi stačí jeho výhra, sa na budúci týždeň stretneme opäť s ďalšími 3 ďalšími súťažiacimi. Majte sa pekne. Dovidenia.